Pekný upršaný deň pre Košičanov prajem. Takže kľudne sedte doma na zadku, som celý šťastný. Je mi úplne super, paráda. Vôbec nič ma neťaží. Mám nesmiernu radosť zo života, pretože všetky informácie sa potvrdili a mesto Košice SRO od januára vstupuje do nútenej správy. Čo znamená nútená správa, to už si dohľadajte každý zvlášť osobne, pretože miliónkrát vám to vysvetľovať nebudem. Takže od januára nútená správa na Košice. Hlavná vec, že ste odosielali a mesto Košice SRO odosielalo takisto 100 000 eur na Ukrajinu, na pomoc Ukrajine. Okolo 300 000 eur išlo len na sirény a na kadejaké ďalšie ptákoviny pre Ukrajinu. A teraz mesto Košice SRO nemá financie na správu mesta. Takže niekto tie dlhy miliónové, ktoré zapričinili svojim správaním sa títo z manažmentu, vrátane riaditeľa Poláčka. Niekto to z vás bude musieť zaplatiť, drahí Košičania. Takže pripravte si peňaženky, ideme pekne, krásne dolu kopcom. Tak, predpokladám, že keď bude nútená správa, treba počítať s tým, že treba automaticky zvýšiť poplatky, tak ako zvýšili za parkovanie poplatky. Takže už tu máte v meste Košice 3 eur na hodinu a takisto budú vytvárané rezidenčné karty pre vás, aby ste parkovanie platili všetci povinne, zodpovedne, pretože tie peniaze z niekaďaľ treba. Takisto budú už pripravované poplatky za platenie dane a odpadu. Takže všetko pôjde o 100% hore minimálne, pretože oni tieto peniaze odniekaďaľ potrebujú zohnať. Takže sociálne služby, úpadok MHD, zvýšenie daní, odpad, platby za sociálne služby, úpadok MHD a tak ďalej a tak ďalej. Takže poďakujte sa sami sebe, pretože keď nie ste schopní dvihnúť riť z toho gauča a máte také prívlastky, že mne je to jedno, mňa sa to netýka, mňa to vôbec nezaujíma, nuž bude za vás to všetkých zaujímať, aj vás všetkých týka, pretože nebudete mať už ani na nájom, lebo od januára mesto Košice ide do nútenej správy. Hurá, pekný deň vám prajem, veľa dažďa a veľa radostí. Krásny deň všetkým.